Tohtoročnou prioritnou témou podujatia boli hodnoty kultúrneho dedičstva pre spoločnosť. Mesto Nitra sa k celoeurópskej akcii pripojilo už 4. rok z dôvodu zviditeľnenia vzácnych kultúrnych pamiatok najmä pre mladšiu generáciu. Mladá generácia si možno neuvedomuje niektoré súvislosti a to, že nie je všetko, čo je nové a moderné, je in. Aj tie staré veci sú niekedy pekné a veľmi hodnotné. Celé podujatie bolo ukončené 1. októbra, kedy pri príležitosti 130. výročia otvorenia trate Nitra-Topolčany prišiel na železničnú stanicu historický parný vlak. Prvý takýto parný vlak prišiel do Nitry presne pred 135 rokmi. A viezol sa v tom vlaku župan, nitriansky župan Timotej Fridecký, ktorý nastúpil v Ivanke pri Nitre so celým svojím sprevodom. Takže myslím, že ich duch tu dneska sa tiež zjavil v tejto staničke. Posledný deň podujatia tak dal odpoveď na otázku, akými dopravnými prostriedkami jazdili predošlé generácie. Okrem zážitku z jazdy historickým vlakom si mohli návštevníci obzrieť aj retrobus. Akcia Doprava v minulosti prilákala všetky vekové kategórie. Myslím si, že ľuďom sa to dostatočne páči, vidieť to na tom záujme, ktorý tu ľudia teraz si poskytujú. Dni európskeho kultúrneho dedičstva následne vyvrcholili v Slovenskom poľnohospodárskom múzeu, kde mohli návštevníci vidieť expozície raritných technických ukážok historických dopravných prostriedkov. Mesto Nitra sa do akcie zapojí aj budúci rok, pretože má množstvo pozoruhodných pamiatok, ktoré stoja za to byť propagované. A v spolupráci s mestom, so železničnou spoločnosťou, myslím, že dokážeme opätovne oživovať a takto šíriť osvetu a úctu k minulosti, k tradícii, k technickým pamiatkom, k výdobytkom duchovným, z ktorých Nitra je veľmi slávna. Zuzana Drobová, televízia Centrál.